Ahojte, volám sa Andrej. A v tomto videu by som vám chcel odporúčiť pár e-shopov. Odkazy nájdete pod videom, aj keď ja z týchto videí nič nemám, ale to nikoho nezaujíma. Ako prvý e-shop, ktorý musím spraviť reklamu, sa volá Krmivá Hulín. Kvalita pre ryby, cena pre ľudí. Majú tu takýto rybí tuk zo sladkovodných rýb. Ja to používam na lov dravých rýb, na ryby. Namáčam do toho rybičku, alebo polievam s tým rybičku. Alebo natieram. Zadarmo mi nikto nič takéto nedá. Používal som olej zo sardiniek, olej z tuniaka. A ten olej z toho tuniaka mi moc nepomohol, čo sa týka záberu, ale čo už. Odporúčam vám kliknúť. Ďalej je tu e-shop Nahod.sk, kde majú takýto posilovač na ščuku, ktorý by som chcel. Bo ščuka je kanibal. Zožere aj vlastný druh. Dáva sa to na umelé nástrahy alebo na mŕtve rybičky, na živé. Odkaz na Nahod.sk si tiež nájdete pod videom. Plastická má len 15 ml, príchod je suka. Viditeľné lepšie výsledky pri použití gelu. Tak vám veľa odporúčam, volá sa to, že Dragon posilovač v Lures Hog Bite Štuka. E-shop Nahod.sk, odkaz si tiež nájdete pod videom, tak stačí kliknúť aj kontaktné údaje alebo kontaktný formulár. Ďalej je tu e-shop Feeder, Feeder.sk, Feeder Shop, kde majú tiež takýto posilovač Bombix na ščuku. Toto má 75 ml. Príchuť ščuka. Tiež vám veľa odporúčam, aj keď ja z týchto reklám nič nemám a už mi nejaký e-shop slúbil, že mi niečo pošle a nič mi zatiaľ nedošlo. Ďalší e-shop je tu Herba House, kde predávajú takéto sardelové filety v oleji, čo je tiež dobrá vec pre ľudí na jedenie a olej môžem použiť na rybičky ako posilovať pachovú stopu, čo sa týka toho nálevu oleju. Ani takéto mi nikto zadarmo nedá za video reklamné. Všetci si so mnou len srandu robia, ale čo narobím? Je to vlastne klasická sklenená fľaša. Ktorú vám môžem odporúčiť. Odkaz si tiež nájdete pod videom, tak stačí kliknúť. Ako posledný e-shop je tu La Bonte. Francúzske delikatesy. Kde majú takéto konetáble ančovičky v extra panenskom olivovom oleji. Toto je síce v olivovom oleji, ale mám rád takéto rybičky. Čiže 75% ančovičky, olivový olej 28%, stopy rýb môže obsahovať. Vyrobené vo Francúzsku. Výživové údaje na 100 gramov. Tuky 17,0 gramov. Kyseliny 2,5 gramov. Soli 1,0 gramov. Energia 250 kcal. 1020 kJ. Z toho nasýtené mastné kyseliny 2,5 gramov. Majú tu všelijaké slané snaky, čokolády, džemy, oleje.